Sústava vodných diel Gabčíkovo-Naďmároš patrí k najväčším vodohospodárskym projektom v Európe. Jej súčasťou je vodné dielo Gabčíkovo, ktoré je v prevádzke od roku 1992 a odvtedy zabezpečuje aj medzinárodnú plavbu po rieke Dunaj. Práve pre zvýšenie bezpečnosti a intenzity tejto vodnej dopravy vznikol v spolupráci s Európskou úniou projekt Inovácia a modernizácia plavebných komôr pre zvýšenie bezpečnosti a intenzity vodnej dopravy na vodnom diele Gabčíkovo. Vodné dielo Gabčíkovo je v rámci transeurópskej dopravnej siete TEN-T súčasťou koridoru Rín-Dunaj, ktorého opornú os tvorí vodná cesta Dunaj spájajúca Severné more s Čiernym morom vnútrokontinentálnou plavebnou trasou. Hlavným cieľom tejto mimoriadne dôležitej aktivity je zvýšenie bezpečnosti, plynulosti a spoľahlivosti medzinárodnej plavby cez vodné dielo Gabčíkovo, ktoré je viacúčelovou vodnou stavbou. Ponúka ekologickú nízkoenergetickú prepravu, reguluje výšku hladiny rieky Dunaj, chráni priľahlé územia pred povodňami a zabezpečuje výrobu zelenej elektrickej energie, pričom produkuje približne 10% celkovej spotreby energie na Slovensku. Cez vodné dielo Gabčíkovo sa ročne prepraví v priemere viac ako 15 000 plavidiel, približne 300 000 osôb a viac ako 6 miliónov tón nákladu. Do oboch plavebných komôr sa zmestí 12 osobných alebo 18 súprav nákladných lodí. Plavebné komory sú výnimočné svojím zložitým trojúrovňovým plniacím systémom, čo umožňuje lodiam prekonať výškový rozdiel až do 23 metrov. Práve v spojení vysokého zaťaženia a nepretržitej viac ako 25-ročnej prevádzky sa stav vodného diela Gabčíkovo odzrkadľuje na funkčnosti a spoľahlivosti jednotlivých zariadení, a to v oboch plavebných komorách. Aj vďaka eurofondom bude umožnené plnohodnotné využívanie plavebných komôr a realizovaná komplexná inovácia podložia pomocou injektáže. Injektáž podzákladia zabezpečí predĺženie dráhy prúdenia podzemnej vody a vyplní existujúce degradované polohy, ktoré by sa prúdením podzemnej vody mohli zväčšovať. Zainjektované budú aj dilatačné škáry na zabránenie priesakom. Taktiež budú modernizované dynamické ochrany, ktoré slúžia na mechanické zastavenie plavidiel v prípade hrozby kolízie s oboma vrátami komory. Horné segmentové vráta zabezpečujú oddelenie plavebnej komory od prívodného kanála. Ich výmena vytvorí podmienky na ďalších viac ako 153 000 cyklov, čo pri 14 cykloch denne predstavuje 30 rokov. Tieto vráta sú po svojej životnosti a potrebujú kompletnú výmenu. Dolné vráta plavebných komor zabezpečujú oddelenie plavebnej komory od odpadového kanála. Sú situované na dolnom zhlaví pred premostením plavebných komor s otváraním do výklenkov smerom do komory. Pozostávajú z dvoch krídel, každé s váhou 500 tón, pričom sa otvárajú v smere proti prúdu. Konštrukcia v dnešnom prevedení a úprave nie je schopná zatvárania do prietoku. Modernizácia bude realizovaná aj v rámci kanálového systému, ktorý je súčasťou hydraulického systému plnenia a vypúšťania plavebných komôr. Pozostáva z kanálov s plniacimi otvormi na úrovni dna plavebnej komory, cez ktoré sa komora plní a vypúšťa. Konštrukcie kanálov sú betónové, vzájomne oddelené dilatačnými škárami a v rámci blokov pracovnými škárami, ktoré sa budú počas inovácie utesňovať. Modernizácia sa týka aj regulačných uzáverov vtokov a výtokov, ktoré zabezpečujú uzatvorenie a otvorenie plniacich kanálov pre naplnenie a vyprázdnenie plavebnej komory. Inovácia poskytne priestor aj na zhotovenie a zavedenie expertného kontrolného systému plavebnej prevádzky, ktorý bude sledovať lode a systematicky kontrolovať nauticko-energetickú prietokovú a hladinovú prevádzku. Aktivity týkajúce sa projektového riadenia a koordinácie sa začali od roku 2016 a stavebné práce na vodnom diele potrvajú od roku 2019 do decembra 2021. Inovovať a modernizovať sa bude za plnej prevádzky vždy len v jednej plavebnej komore. Modernizáciou plavebných komor sa zvýši bezpečnosť, predĺži životnosť a spoľahlivosť zariadení, ale aj maximalizuje počet preplavených lodí pri paralelnom využívaní oboch plavebných komôr. Vodné dielo Gabčíkovo tak bude vedieť lepšie konkurovať iným spôsobom prepravy, pretože doprava bude operatívnejšia, komfortnejšia a plynulejšia. Môžeme ju označiť aj ako zelenú, a to vďaka jej efektivite pri zlepšovaní kvality životného prostredia a znižovaní výskytu emisií.
Naším cieľom je ponúknuť udržateľný projekt do budúcnosti, ktorý prinesie zvýšenie výkonnosti, spoľahlivosti a konkurencieschopnosti vodnej cesty Dunaj, ktorá je súčasťou transeurópskej dopravnej siete. Projekt Inovácia a modernizácia plavebných komôr pre zvýšenie bezpečnosti a intenzity vodnej dopravy na vodnom diele Gabčíkovo je spolufinancovaný s fondov Európskej únie z nástroja na prepájanie Európy CEF. Spolufinancovanie je vo výške 85%, čo predstavuje takmer 123 miliónov eur. Aj vďaka pomoci Európskej únie môže byť Slovensko opäť o krok ďalej a posúvať vodnú dopravu na vyššiu úroveň.